Hello, my name is Samuel Kostelny and I will be reading my Slovak translation of Sunday Afternoon by Alice Munro. Pani Ganetová otvorila chladničku, chvíľu tam stála a držala dvere. Po chvíli s niečím podobným chichotu povedala: Alva, myslím, že by sme si mohli dať obed. V poriadku, odpovedala Alva. Pani Ganetová na ňu hodila pohľad. Alva nikdy nepovedala nič zlé, vážne zlé, niečo, čo by bolo urážlivé, a pani Ganetová nebola tak naivná, aby očakávala stredoškoláčku, nie to ešte dedinskú stredoškoláčku, aby odpovedala áno, madam, ako staré slúžky v kuchyni jej matky. Ale často v Alvinom tóne zaznievala predstieraná nenútenosť, nádych prehnanej ľahostajnosti a prívetivosti, čo bolo o to viac dráždivé, pretože pani Ganetová nemohla prísť na spôsob, ktorý by naň mohla namietať. V každom prípade to zastavilo jej chichot. Jej opálená, nalíčená tvár zrazu zvážnela a zosmutnila. Zemiakový šalát, povedala. A spík a jazyk. Nezabudni zoriať žemle. Ošúpala si tie rajčiny? V poriadku. Poď sa sem, Alva, nemyslím si, že tieto reďkovky vyzerajú dosť dobre, že? Radšej ich povykrajuj. Žán ich vykrajoval do tvaru rúže. Vieš, keď mali vykorené okvetné lístky dookola. Vyzerali nádherne. Alva začala neobratne vykrajovať reďkovky. Pani Ganetová sa prechádzala okolo kuchyne, mračila sa a ťahala prsty po dĺžke modro-bielých kuchynských dosiek. Vlasy mala vyčisené do copu na temene, čo zvýrazňovalo jej chudý, snedý a slnkom zvlastnený krk. Jej silné opálenie spôsobilo, že sa javila šľachovitá a vysušená. Aj skrz to však Alva, ktorá bola ledva opálená, pretože strávila horúcu časť dňa v dome a ktorá v 17 rokoch bola silnejšia, ako by si prijala v oblastiach nôh a pásu, jej závidela túto snedú až paradlovú eleganciu. Pani Ganetová nosila pohľad vytvorený z čistej umelosti a nadradenosti.